Dámy a páni, prichádza Marián Hossa! No Marián, vítaj. Ja som veľmi rád, že konečne si zavítal ku nám, lebo s tými športovcami, vieš, to je hrôza, lebo keď hrajú, tak to sa ich nedá dostať sem, lebo furt je nejaká sezóna, tak som veľmi rád, že si ku mne zavítal. Marián, tak ja neviem, to je asi, ja si dovolím povedať, že najväčšia hviezda naša hokejová. Tak, už to, legenda teda. To, neviem, tak, to neviem, tak, máme vynikajúcich hokejistov. Jedna z najväčších, lebo ty si skromný, ja viem. Ale zas, ja som si vypísal tie štatistiky, lebo v tej Amerike, nie, to proste v tom NHL, tie štatistiky, to na to sa dbá, nie, to tak všetci to, sledujú tie štatistiky. To iba štatistiky, všetko záleží góly, body, takže tam majú obrovský prehľad v tom. Tam to oni všetko, ale ja som si to vypísal, počúvajte, kto aj nie ste hokejový fanúšik, tak pochopíte, že čo toto je za hokejistu. 1309 zápasov v NHL, 525 gólov, 609 asistencií a dokopy 1134 bodov. No? A play-off? Play-off si zabudol. Čo play-off? Tam si zabudol tie body. Jaže extra play-off ešte? No, áno, lebo to tam nemáš. Základné časti, prosím vás. Však teraz si povedal, ak sú štatistiky dôležité, na to zabudneš. Počuj, ja nemám oné telefón, nič. No, takže toto bolo v základnej časti a v play-off ďalšie body, samozrejme. Ale nie, robí si srandu. Áno. Bolo toho strašne veľa, je to pravda. Fakt, síce ubehlo to jak voda, tých 20 rokov v Amerike. 20 rokov v NHL? No, v podstate 19 rokov v NHL, jeden rok v juniorskej lige. Áno. Ale fakt, teraz keď si človek uvedomí, jak to rýchlo ubehlo, je to veľmi rýchlo ten život. Musíme spomenúť Stanley Cup. Tak ty si jediný slovenský hráč, ktorý má 3 Stanley Cupy. Zatiaľ. Vieš čo, do tohto by som sa nepúšťal, do tejto debaty, lebo tak dúfam, že to teda niekedy ešte zažijeme, ale... Tak bolo by to pekné, lebo je to fakt nádherný zážitok a ja to chalanom, ktorí hrajú a ho nemajú, veľmi prajem, lebo fakt pocit toho hráča od malička, v podstate od 5 rokov, chodí na ten štadión a robí všetko preto, aby sa niekde dostala. Ten sen toho hokejistu je hrať v NHL a za národný tým. Takže keď sa toto podarí, tak je to perfektné. A samozrejme, keď sa podarí tá čerešnička na torte vyhrať Stanleyho pohár alebo zlatú medailu, tak to je najkrajší pocit pre toho športovca. Tri Stanley Cupy so Chicago. No. Tam si strávil vlastne posledné tie roky hokejové v Chicagu. A ja sa musím pochváliť, ja som tam bol, však? Presne tak. Aj som sa bol pozrieť na zápase a v šatni som bol v Chicagu. U nich som bol v šatni, počúvajte, to nemôže hoci kto. Tuto Marián bol taký zlatý, že ma zobrali do šatne. Tam je v strede je znak. Tam nesmiete vstúpiť na ten znak, nie? Také povery majú hokejisti. Áno, Justin Bieber tam vstúpil a kustodi ho skoro vyniesli v zuboch. No tak... Takže Bieber, fakt, ako oni sú na to veľmi hakliví, na to logo, no, na to Indiana a keď je playoff, tak normálne tam dajú také zlaté závory, hej, no, aby keď novinári, je tam strašne veľa novinárov v tej šatni, takže aby takto na to logo náhodou nestúpil, tak fakt si to, ten Indian je tak čistý, že... To sme tak obchádzali, na to sa nesmie stúpiť. Ale tak športovci sú takí, že majú tie amulety a veria na takéto veci proste. A hokejisti zvlášť neholia sa, alebo košelu si neprezlečú. Ty si mal niečo také? No, vieš čo, mal som svoju nejakú rutinu, ale som to nejako nepreháňal. Ale mal som spoluhráčov, ktorí jedli furt presne to isté. Keď sa vyhralo, nemenili si nejaké veci a robili tú istú rutinu. Na čas museli ísť na taxík, hej, keď išli skorej. Ale... No proste všelijaké. Každý bol nejaký, každý niečomu inému veril a fakt v tom hokejovom svete si už videl všeličo, až si krútil hlavou, že to už je ako prehnané. A ty si nič nemal také? Ale vôbec nič? Tak, mal som niečo. Ako tiež, keď mi išlo a keď som sa cítil dobre, tak napríklad večeru sme chodili s chalanmi, keď sme vyhrali v Bostone a druhý Stanley Cup, tak bola taká tradícia, taká partia, že sme chodili na sushi, mm-hmm, lebo vtedy sme začali nejakým spôsobom vyhrávať.
Tak aj keď nám už nechutilo, tak sme išli, lebo sme vedeli, že keď možno pôjdeme, tak máme šancu vyhrať ešte väčšiu, takže už to bolo tak v hlavách. No ale nakoniec sa to podarilo, no potom som suši nejedol asi 2 mesiace. No, tak áno. No, možno trošku si zaspomínať na tie časy, keď si začínal s hokejom, lebo je to také, stále sa o tom teraz hovorí, vie, že tí naši starí hráči, ktorí už pomaly končia, že akí boli kvalitní, že teraz máme problém ich nahradiť, že v čom to bolo iné podľa teba? Tak my sme mali tú výhodu, že za tých časov, keď sme vyrastali, sme mali všetko zadarmo. A v podstate tých rodičov to veľa nestálo. Mm-hmm. Sadli sme na autobus a išli sme na zimný štadión. Tam nám dali výstroj, korčule, sem tam fakt ten rodič niečo maličké kúpil. Teraz sa za všetko platí. V podstate my sme mali všetko zaobstarané a vtedy bol aj veľký pretlak. Teraz momentálne ten pretlak taký není, lebo fakt môžu hrať iba tie deti, ktoré na to majú, by som povedal. Mm-hmm. A tých, ktorí na to nemajú, tak už není tak veľa. Takže ten pretlak je o moc menší a fakt teraz, čo počúvam, len naplniť jednu hokejovú triedu je problém. A vtedy si musel byť fakt dobrý, aby sa došiel do toho výberu. Aby sa vôbec tam dostal. A potom ďalší posielali do menších miest, ako je Dubnica, Povazská Bystrica. Mm-hmm. No ale bol si určite taký, lebo to viem aj keď Višňa tu bol napríklad, že hovoril, že naozaj, že to zanietenie také pre ten hokej, že od rána do večera na to myslel. On keď išiel z tréningu, tak ešte cestou hokejkou hádzal nejaký kameň a že naozaj veľa trénoval. Asi je to potrebné, nie? Je pravda, že to momentálne od tých detí by sme... To tak nevidím, aj keď chodím na tie štadióny, tak proste deti dohrajú a dostanú do rúk telefón a už si hrajú tú svoju hru na telefóne. A samozrejme, my sme vyrastali v inej dobe, hej, tak to treba brať aj tak. Vtedy veľa vecí nebolo. No a my keď sme dohrali, ja viem, že s bratom mali zápas, ja som mal zápas, brat sa pozeral, potom naši počkali na druhý zápas a potom sme sadli do auta, išli sme domov a keď sme prišli, tak sme hneď vyleteli vonku, zobrali hokejky a mastili sme ďalej, dokým bolo svetlo, takže vtedy nás to veľmi bavilo a ja mám na to krásne spomienky. Bez toho tréningu tí hráči nevyrastú do takýchto hviezd. Tréning je veľmi dôležitý, ja som veľmi rád trénoval a trénoval som rád navyše ešte, robil som... Tedy v mladom veku strašne veľa drepov extra, keď som bol doma pred každým spaním, som si robil drepy, hej, a vždycky som nezaspal do rána, kebyže drepy urobím pred spaním. Takže ja som o tom mal tak v hlave, že som chcel byť, sa dostať niekde a robil som si veci po svojom a som si robil najvyššie, mňa to bavilo. Buď sme hrávali strašne veľa hokejbalu, keď sme boli malé deti. A tieto veci doma, čo som si robil navyše, tak to boli taký iba, že som to mal v hlave, že keď som to neurobil, tak som nemohol ísť spať a musel som si to urobiť, potom som išiel spať a to už bola taká rutina, hej, pre mňa. Áno. No a prosím ťa, keby som sa vrátil ešte do toho NHL alebo aj do reprezentácie, tak hokejisti to je taká dobrá partia, veselá, to sme videli aj pri tých oslavách vždycky, keď niečo. Je také niečo v tom NHL, či už s trénermi alebo so spoluhráčmi, nejaká taká príhoda, ktorú si zažil? Tých príhod je viacej, ale taká zaujímavá príhoda. Mali sme spoluhráča, sa volal zhodou okolností Sopel. A bol to taký obránca, taký praváčik, veľmi... On... To bol nejaký Slovinec, nie? Čo to nie, to bol Kanaďan. Alebo Kanaďan, Sopel, áno. Obránca náš. No a my sme sedeli v lietadle, a vtedy tam bol Tomáš Kopecký. Aha. A my sme sedeli v lietadle, že ja som sedel úplne vzadu. Sopel sedel vzadu napravo, ja naľavo. A Tomáš Kopecký sedel predo mňa. No a oni zhodou okolností pozerali takú istú televíznu show na DVDčku. No a vtedy sme už po zápase leteli z LA naspäť do Chicaga, takže to bol dlhý let a už bola noc, takže už pomaly tam všetci po večeri zaspávali, hej, tma v lietadle. No a tak Tomáš nemohol spať, ja som tam už pomaly tiež driemal, no a ten Sopel zaspal a mal otvorený ten komputer, jak pozeral ten televíznu show. No a Tomáš bolo jedno to DVDčko pozadu, no a samozrejme mu tá show skončila, tak chcel si pozrieť tú druhú. No a ten spal, tak ho nechcel budiť, tak prišiel na ten jeho komputer, že teraz vytiahne mu to CDčko. A samozrejme, ak stlačíš ten gombík, tak sa zrazu ten v tej tme rozsvietí tá obrazovka. On sa takto začal na to dívať, rýchlo bežal naspäť, sadol si. A potom Sopel sa tak prebudil, lebo to mu do očí zbilo. No a tak teraz on pozerá rýchlo, že čo sa udialo, nie? Rýchlo zhodil ten komputer takto naspäť a samozrejme zadriemal naspäť. No. A Tomáš mi hovorí, že sadol si ku mňa, že počúvaj ma, čo sa stalo, že aké som mu to do toho ťukol, ja som si chcel vytiahnuť to CDčko. No a sa tam zrazu objavila tá jeho manželka, úplne nahá na tom, na tej screen. Že ja som sa zlákol, ja som musel utekať naspäť na tú. A ja hovorím, to myslíš vážne, že aký blázon má manželku na tom svojom skríne, na tom komputeri. Ako šetriš obrazovky, manželku? No. Tak.
Sopel blázon, no. Sopel, no, tak čo ty myslíš? Počúvaj, ale toto mi povedz, či je pravda, lebo keď tu bol Citrón, tak mi hovoril takú príhodu jednu, že tí Slováci v tom NHL, že vy ste boli kamaráti, nie? A že či je to pravda, že keď boli nejaké zápasy, veď vy ste nemohli, vy ste museli hrať proti sebe, teda ako riadne, hej, že aby tí tréneri, ale že nemali ste vy také, že aby ste si nerobili zle, že také upozornenie, že bacha, že ja idem, že aby si mi puk nezobral, alebo také, bolo také niečo? Tak, bo samozrejme, nerobili sme si zle, lebo boli sme Slováci, ale až na prišlo na jedného pána z Bostonu, vysokého, tak... Tak u neho to neplatilo, bohužiaľ. Jediný, no, čo? Hovorím, že Zdenko večera bola, takže hovorím, že Zdenko zajtra v pohode, hej, na Mudrej, že keď sa budeme míňať, tak akože opatrne, hej, nemusíme tam obúchať. Áno. Hovorím, že jasné, jasné, v pohode, hej. No prišiel zápas, zapálené oči a samozrejme Zdeno nepozná kamaráta, keď sa hrá. A do dosekanej ruky, on po zápase ja nahnevaný, hovorím, že ti Zdeno šíbe, že čo si mi tam hovoríš, však sme sa hovorím, že však nemusel si ma, už prepač, nie. A Zdeno je perfektný, hej, ale on ako fakt ano. To dosiahol, čo dosiahol. Lebo fakt on je zanietený pre tú hru a miluje tú hru a fakt klobúk dole pred ním. On je teraz že druhý najstarší v NHL. No, no. Prosím ťa pekne, no ale ja som tu vymenoval tie úspechy a teraz počkaj, aby som sa nepomýlil, ale z majstrovstiev sveta, ty nemáš medailu. No nemám. Tak najvyšší čas ale. Počúvaj, teraz budú majstrovstva sveta v Bratislave. Podľa mňa, keby oni nastúpili títo starí, tak máme medailu. Nie? Počúvaj, 100%, ja to mám vymyslené. Normálne, počúvaj, Bondru len postavíme pred bránku. To dohodneme, vieš, ako sme usporiadateľská krajina. Bondra bude stať pred bránkou len, vieš, budú mladí okolo vás behať. Aha. A vás dáme, týchto starých Bondru, že na jedno striedanie pred bránu bude čakať. Mu prihrajú, dá gól. Tak on vždy takto čakal. No jasné, on takto čaká. To dá gól, on 100% dá gól, vieš. Višňovského, toho dáme mu stoličku na lat. Lebo on, že keď preskakuje Višňovský ten mantinel už teraz, tak ho sekne v krížok vždycky, vieš. Tak on vybavíme mu, že bude môcť, že môže sedieť na lade, na striedanie, vieš, že vybehne z tej stoličky, aby niečo, podľa mňa takto, keď to vyskladáme. No len to musíme spomenúť, že ty si mal problémy, že môžeš tú výstroj obliecť. To je pravda, no. No ale čo toto bolo, prosím ťa, doteraz tomu nerozumiem vlastne. To vieš, bola nejaká alergia, alebo, lebo to už vyzerá jak alergia na hokej, vieš. Áno, áno. Ja som... Za 20 rokov. My sme sa už na tom smiali, že fakt už keď bolo najhoršie, tak hovorím, že asi mám alergiu na hokej, asi budem musieť kvôli tomu prestať. Fakt to hokeja bolo strašne veľa, už posledné 4 roky sa to tak zhoršilo, že som skončil na tabletkách, aby som mohol hrať hokej a tie tabletky fakt už boli tak silné, že to už je pomaly prirovnávali chemoterapiu, takže som si povedal, ak skončil posledný zápas v play-off, ak sme prehrali s Nashvillem v prvom kole, môj posledný rok, tak som povedal, že takto to ďalej nejde, predsa zdravie mám iba jedno. A 4 roky som to ťahal, tréner keď ma videl, tak už povedal, že host, ty už nemusíš ani trénovať, že ja ťa potrebujem na zápasy, lebo on všetci videli, jak no moje telo vypadá, hej. A bolo to fakt nepríjemné, keď som prišiel domov, nemohol som poriadne ani deti chytiť, lebo som sa necítil čistý. Manželka stále musela prať periny, lebo fakt tie ekzémy boli tak silné, že to tieklo. No bolo to také nepríjemné, ale... No, ale to bolo z toho hokejového výstroja? To bola z hokejového výstroja, ak sa... Dotýka vlastne tela, áno. No, jak sa potil pod tou výstrojou, tak v podstate tá koža nedýchala, sa zaparovala a začali ekzémy. No a jakmile som mal napríklad All-Star break, že som mal týždeň voľno, tak hneď sa to pomaly zlepšovalo. Takže tam to bolo vyloženie z toho výstroja, no a skúšali sme hocičo. V tom týme fakt my vyšli v ústretí, že vyskúšali sme všelijaké špecialistov, všelijaké iné odevy, biele. Nič. Nič nepomohlo. No a proste potom som si povedal, že OK, tak toto ďalej nejde. Zdravie jedno a mám mladú rodinu, tie tabletky do seba obchať do nekonečna nemôžem. No dobre, čiže na tých majstrovstvách sveta teraz, tak ty musíš nastúpiť len v slipoch. V bielých rukavičkách. Bielé rukavičky, slipy, Marian Hosad, napíšeme ti fixkou 81 na chrbát a ty musíš ísť takto, nič sa nedá robiť, no. To môžeš, holi môžeš chodiť, nie? To nemáš nič potom. Neviem, možno by to niekomu vadilo. Podľa mňa nikomu. Faninkám určite nie, to sa nebojím. Takže takto, keď to vyskladáme, počúvaj ma, to medailu máme 100%. Navrhneme Šatánovi toto. Ja sa veľmi teším na tieto majstrovstvá, lebo budem konečne v roli fanúšika a budem si to môcť užiť z tej druhej strany. No a prosím ťa, tak už nechajme hokej tak, tak poďme teraz, čomu sa ty venuješ, prosím ťa? Vieš čo, tak teraz sa venujem rodine. Dokončili sme rodinný dom v Trenčine. Takže už ste sa presťahovali. Sme sa presťahovali. Do Chicaga sem. Prišli kontajnery, auta, všetko z Chicaga, takže všetko sme konečne dali pod jednu strechu.
céry, ty máš dve céry. Áno, áno. A tie sú také, že športovo sa tiež venujú sa športu? No, vieš čo, no jak sme sa presťahovali, tak jedna je školačka, začala chodiť do prvej triedy, mm-hmm. druhá je v škôlke, tá bude mať 5 rokov za týždeň. No a začali korčulovať, chodíme Marianu i Gaborovky na štadión, tá staršia veľmi rada pláva, boli mm-hmm. sme aj na gymnastike, lebo v Chicagu chodili na gymnastiku. Takže tak pomaličky zisťujú, že čo ich baví. No a oni vlastne tam vyrastali, dalo by sa povedať. Takže taký ten prechod na Slovensko nejak to vnímajú, alebo... Vieš čo, oni sú tak spokojne, že sa mi zdá, lebo majú tu babky, hej, majú viacej darčekov, tak sú veľmi spokojné. Sesternice, bratrancov, hej, v Chicagu sme predsa boli, že väčšinou sami, keď nás takto prišiel navštíviť. Ale teraz si to tak, myslím, povedal, že užívajú, hej. Mm-hmm. Sice mali ten prechod, hlavne do školy, tá staršia, lebo to bolo niečo nové samozrejme, mm-hmm. ale tá mladšia, oni chodili v lete aj do škôlky, takže to tam poznali, takže tá mladšia bola úplne v pohode. Takže žiadny problém s týmto prechodom. Problému, no, no. No, takže držím palce, zdravie, aby slúžilo, uži si to s rodinkou a teda niekedy zas, keď sa uvidíme, tak budem ráda, budeme fandiť hokeju v akejkoľvek podobe, keď tam budeš, či už ako nejaký niekde v Chicagu, scout alebo pri reprezentácii niečo možno tým mladým, ale to až zase časom. Presne tak. Tak ďakujeme. Marián Hossa! Ďakujeme.